Čaute, je Veľká noc, no ani tá sa nezaobíde bez Hot Wheels huntingu. Toto sú vaše sviatky. Mnohí z vás pricestovali späť na východ Toto je Veľká noc vaša. a ja som sa rozhodol zmapovať možnosti nákupu autičok práve tam. Tak ja vyrážam z Bardejova a začíname v Stropkové. No tak toto je moc malé Tesco na to, aby tu mohli byť Hot Wheels. Predsa. Purple Passion. Aha, pozrite tu na Mustangoša. Super. Aha. Fú. Ferrari Lego. To je celkom také už zaujímavejšie. A tu nejaké formulky. Ja som nadšenec aj do takýchto modelov z Lega. McLaren, celkom fajn ceny na to majú. Toto napríklad už doma mám, aj s Brianovou postavičkou. A tu je ďalšie Ferrari, toto som ešte nevidel napríklad. To je nové? Staré? Neviem. Zaujímavé, ale Hot Wheelsky máte aj v Stropkové. Super. V Stropkove sa dlhšie nezdržíme, pretože tu absentujú obchody, ako je napríklad Pepko, Kik alebo Teddy. Čož sa má čo skoro zmeniť. Sledujte, bude sa otvárať obchodiak OC Point. Tak my ideme ďalej. A to do Medzilaboriec. A Medzilaborce sklamem. Tu nie je absolútne nič. Aj v Medzilaborciach som minul všetky možnosti. Ideme ďalej. No a čo Hot Wheelsy v Snine? Tu už vidím nejaké staršie kúsky. Z týchto Tund modelov, napríklad Mazdu, Glory Chaser, víťaz Legends Tour, Mazda Autozam. To auto inak naozaj existuje. Nejaký Hamrík, Batman a všetko ostatné je také fantasy, ale zaujali ma tu tieto Monster Trucky. Náhodou nejaký treasure huntík, ale nie. A tu majú aj Dump Bin, s ktorým som mal tú česť napríklad v Prešove alebo v Bardejove. Je zaujímavé, že aj v tak malom meste ho vytiahli von, že ho vôbec dostali. Celkom pekne zachovali Ford Escort, Lotus Cortina, Porsche 904 Carrera. A to bude asi tak všetko. Pozrieme ešte nejaké kartičky, či náhodou. Teraz zbieram futbalové. Z týchto už mám, teraz sú tieto nové. No, to dopadlo teda. Wow. Prečo toto tu nechali? No, tak prosím pekne, ľudia. Asi meníme koncept videí. Táto karta má hodnotu asi 45 €. To je asi taká najnižšia hodnota, za ktorú som ju videl na nete. Congratulations, you have found an ultra rare card. Fú. Tak toto pekne šupneme naspäť do balíčka aj s ostatnými a tento balíček, ktorý tu niekto takto nahulváta otvoril, si aj kúpime a budeme mať fajnú kartu. OK, tak nakoniec som sa trošku rozšupol, no, ale čo je na Snine veľmi prekvapivé, že okrem tohto Teska tu je aj Pepko, Kik a Teddy, tak ideme na to.
Tak veru, že tu majú tých Hot Wheelsiek požehnané. Aha. Sushi Tanner. Teraz klenot medzi zberateľskými Hot Wheelskami. Kto chce zarobiť, berte ho. Žartujem, nerobte to, vysmejú vás. Wow, nový stojan. Nový stojan, ale staré autíčka. No to je ešte kopec Silver Series autíčok, takže určite si tu každý nájde to svoje, keď príde na sviatky. No, celkom fajn. V Snine sa nudiť nebudete, ale my aj tak ideme ešte ďalej. A ja už som v Humennom, kde je aj dráčik. Pekne. Fast and Furious. Dodge Charger, tuned. Nejaké silverky. Premiumiek veľmi málo. Ale za to za dobrú cenu. Nejaké pullbacky. Na to Hondov rozmýšľam ešte. Krásne diorámky. Dokonca aj Advan. A 5-packy. Staré formulky. Ja hľadám ešte Fast and Furious 5-pack. Ten starší. Je z tých nových. Toto nechcem. Pozrite. V Humennom takýto krásny Nightburners. Tuto majú wow. Pozrite na ten Cadillac, toto čo je za case? To som ešte nevidel. Pagani Huayra, Ford Sierra, Cosworth. Pozrite, aké Lamborghini Huracan, Porsche Carrera a Maserati Tipo. Super, ľudia, v Humennom máte tento nový case. Tak poďte sem, kúpte si nejaké pekné autíčko. No, aspoň v druhom Pepku niečo zaujímavé. Toto si hľadajte, pokiaľ máte radšej väčšie mierky a pohyblivé časti na modeloch. Tu sa otvárajú dvere, tuto na tomto Porsche kapota a na BMW M4 takisto otváracie dvere. Máte ich v Pepku, konkrétne v Humennom za 9 eur. A keďže dnes tak silno fúka, tak ma odvialo aj do Michaloviec. Nič neprišlo. Myslím, že vás pozerám na TikToku. Na YouTube som vás videla. Ale Hej. super. Tak budeme čakať. Možno o týždeň prídu, nie? No, ďakujem vám pekne. Dovi. No, tu je už pekný výber premiumiek. Vidno väčšie mesto. Krásne Poršátko. Čo tu ešte robí? Odporúčam takisto aj to Bugatti. Ďalšie Porsche. Aj Bugatti, aj Porsche som si už kúpil minule. Za výbornú cenu 9,99. Na kartičku máte zľavu. Pozerám ešte pullbacky. Tu už je aj Ford Bronco. Konečne, dlho som ho nevidel. Challengere. A táto Mazda, pozrite na to, kto ju ešte nemáte a zbierate pullbacky. Ja ju už doma mám a je to asi najkrajšie autičko okrem Audi Quattro. Tu je krásny Mustang, oficiálny Mustangový 5-pack, plný ikonických modelov. Za túto cenu sa určite oplatí. A tu nejaké silverky. A tu máme hneď spredu Treasure Hunt.
Regular. Tak to na vás čaká v Michalovciach v Sinseji. Klasika u tesiek. Veľmi biedný výber. Ale nejaké matchboxy tu ešte ostali. Ale chasiky žiadne. Z Hot Wheelsiek akurát také niečo. Staršie modely. Monster trucky. Nič špeci. Ešte tu niečo. Au, yes! Tak toto je trefa, ľudia. Toto som už dlho nevidel. Chcete vidieť kúzlo? Treasure Hunt Audi Sport Quattro. Jeden z najkrajších treasure huntov, aké boli kedy vyrobené. No veľký luxus toto autíčko. Porozmýšľam. Ako som sa rozhodol, uvidíte, keď prídete do Teska do Trebišova. Tak toto je paleta dlhých kariet. Wow. Tak v Trebišovskom dráčiku máte na dlhých kartách takéto Porsche 904, Lamborghini Miura alebo Mercedes-Benz 500e. Tiež tu nájdete ďalší z treasure huntov, tentokrát pedal driver. Ukáž sa. No, tam je, vidíte? No, plamienok je tam. A ja dnešný hunting zakončujem v Prešove, ale ten si dáme až niekedy inokedy. Tak prajem vám pekné sviatky a ozaj, je vás tu už cez 1000, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Pomaly sa nám zaplňa aj Discord, kde si vymieňame informácie o novinkách Hot Wheels v predajniach, tak sa k nám pridajte, link dám do popisku. Nuž a ja idem slaviť. Čaute. Ožratý choď, nafetovaný.